Je to síce rozsahovo maličká knižočka, ale obsahovo skutočne veľmi bohatá. Ukazuje cestu presne tak, ako to bolo na začiatku, keď v roku 1989 v podstate celá východná Európa začala bojovať teda proti totalite, proti totalitným režimom a za pád železnej opony. Tak zaujímavé je, že vtedy sa úsilia Slovákov a Maďarov dokázali zjednotiť, dokázali tieto dve národnosti ťahať za spoločný povraz a bojovať za spoločnú vec. Myslím, že Maďari so Slovákmi vedľa seba by vedeli žiť oveľa lepšie a oveľa priateľskejšie, keby ten dialog bol skutočne dialogom zmieru a dialogom teda úsilí k tomu k tej lepšej budúcnosti, čo sľubuje práve táto knižočka. Ja som sa s maďarskou otázkou stretol ešte v disente v rámci charty 77. Jednak charta vydala asi 2 alebo 3 materiály o problematike slovensko-maďarských vzťahov a na jednom z tých materiálov sme spolupracovali s Miklošom Durajom. Vtedy mi Mikloš Duraj dal nejakú svoju samizdatovú publikáciu o problematike Maďarov na Slovensku a vtedy som sa na to otázkou poprvýkrát vôbec zamyslel. O tieto naše vzťahy sa zaujímala, kontakty sa zaujímala štátna bezpečnosť. Tam ma vypočúvali niekoľkokrát na to, že sa stýkam s Durajom a dali mi eštebáci brožúru, ktorú vydala, myslím, Matica Slovenska, kde si to aj mám, úradnú, alebo Ministerstvo kultúry, nie Matica Slovenska, Ministerstvo kultúry o tom, aká je skutočná situácia Maďarov na Slovensku. A ja som porovnal tieto 2 materiály a k môjmu úžasu som zistil, že dokonca aj z tej brožúry Ministerstva školstva, keď urobím komparatívny rozbor tých štatistických údajov, vychádza to isté, čo píše Duraj. Kde sa potom tie vzťahy a prečo narušili? No, ja som si dnes práve pred tým stretnutím listoval v tej knižke. Pán Čaky o tom tam hovorí o 2 prúdoch slovenskej spoločnosti a myslím, že ten jeho pohľad je naprosto objektívne odpovedá aj tým politologickým hľadiskám a to bolo teda to nacionalistické krídlo a demokratické. Ale po rozpade Československa vlastne sa pozornosť týchto nacionalistov upriamila na slovensko-maďarské vzťahy, pretože predtým ich hlavný problém boli Česi. Samozrejme netvrdím, že aj na maďarskej strane nevznikali chyby. Chyby vznikali na oboch stranách, ale v tomto prípade som presvedčený a napísal som to aj v úvode tejto knihe, že bola to práve táto slovenská strana, slovenskí nacionalisti, ktorí v tomto ohľade vlastne boli tí iniciátori toho napätia a že Maďari reagovali. Toto obdobie, ktoré popisuje pán Čaky, je tým vlastne najlepším obdobím slovenských porevolučných dejín, kedy sa vytvorila istá životaschopná koalícia, ktorá mala plno svojich chýb a vád a nedostatkov. Ale predsa len z toho, čo sme tu doteraz mali, to bol ten najlepší možný model. Chcem sa poďakovať vydavateľovi, chcem sa poďakovať prítomným 2 dámam a chcem sa poďakovať aj pánovi profesorovi Kusemu, kam patríme. Pre mňa a pre nás asi to nie je otázka, že patríme na západných demokratických silových hodnot. Sme občania, plnoprávni, plnohodnotní občania tejto republiky a nikto nikdy z nás to nespochybnil a ani nebude to spochybňovať. No na druhej strane z hľadiska jazyka, národnej príslušnosti, histórie, zvyklosti patríme maďarskému národu. Proste sme ľudia, ktorí žijeme na území inej krajiny. A myslím si, že o tom je treba asi diskutovať a keď sa to príjme, keď sa to možno aj uzákoní, keď dostaneme nejaké garancie, tak myslím si, že situácia by mohla byť vyriešiteľná. I k tomu treba asi dobrú vôľu. Takže teraz mi dovolte, aby som vám prezradil také malé tajomstvo, že som včera dokončil dvojičku tejto knihy v maďarskom jazyku, aj rozšíril som ten diapazon. Všetko, čo tam je, to je dobový dokument, aby nikto nepovedal zase, že
dodatočne kdokoľvek, dajme tomu, keď čaky vymýšľa a chce ukázať, čo všetko sa urobilo, chce ukázať práve to zrkadlo, že teraz my ideme zlým smerom. Už sme boli niekde inde, my sa vraciame do nevhodnejšej pozície. A v roku 2006, v júli, pre niektorých sa mohlo zdať, že bola zbytá len nejaká študentka. My sme hovorili, že to nie je to viac ako ojedinelý izolovaný prípad, je to deformácia myslenia a spôsobu aplikovania moci. A vidíte, že teraz už hovorí človečka tejto krajiny, hovorí to opozícia aj v písomnej forme a dnes alebo zajtra odovzdáme aj návrh na vyslovenie nedôvery Kaliňákovi. Ale celkovo si myslím, že to, čo máme za sebou za tých 20 rokov, to je, sa dá povedať, že Maďari sa snažili v tom civilizačnom súboji go east alebo go west byť na správnej strane a vždy sme stabilizovali demokratickejšie možnosti a hodnoty, ktoré boli ako alternatíva pred nami. Takže myslím si, že to obdobie asi tej druhej Dzurindovej vlády bolo zatiaľ, možno aj za tých uplynulých 40-50 rokov, to najpozitívnejšie obdobie slovenských dejín, nie len z hľadiska slovensko-maďarského spolunažívania, ale aj hľadiska, dajme tomu, modernizácie krajiny, reforiem. Vtedy bola vízia. A vtedy bola štátna vízia. Vízia bola taká, čím skôr do euroatlantických štruktúr, zakotviť sa tam. A myslím si, že sme mohli byť hrdší na túto krajinu, aj na seba, na ten výkon, čo bolo to ohodnotenie pozitívne aj v medzinárodnom prostredí. To nie je príspevok len slovensko-maďarským vzťahom, len SMK vo vládnej koalícii, ale to je príspevok, veľmi dôležitý príspevok aj slovenským dejinám, by som povedal, k tomuto 10-ročiu slovenských dejín. A na tom 10-ročí je veľmi dôležité to, že tu vlastne maďarská reprezentácia začína hrať aktívnu úlohu v slovenskej politike. To je, myslím, mimoriadne dôležitý faktor. To je veľmi symbolický titul, ruka na zmier. Čiže tento titul by bolo potrebné rovnako preniesť, som chcel povedať, aj do ďalšieho obdobia. Čiže ak to končí v tom 2007 roku, potom sa odohrali ohromne dôležité vznikla veľmi dôležitá etapa našich dejín, kde opäť maďarská menšina, maďarská reprezentácia významne vstupuje do hry. Tam je dôležitý faktor Lisabonská zmluva, kde SMK zohralo podľa môjho názoru mimoriadne dôležitú úlohu pre prijatie Lisabonskej zmluve v takej podobe a v období, kedy to obdobie bolo skutočne kritické. Tam, ja som si pripravil dokonca aj citát, ale zabudol som si okuliare, takže nebudem citovať. Ale je, myslím, jasné každému, kto sa s politikou trochu zaoberá, o čo ide, že tam ste boli tí, ktorí prelomili tú bariéru, ktorí dokázali sa zoprieť aj voči spoločnému opozičnému tlaku a povedať tak dosť. A nezotrvávať v tom zatvrdnutom postoji proste slovenskej opozície v situácii, ktorá už skutočne bola kritická, keď rozpad, ktorý vznikol v SMK, to je, myslím, bolestná udalosť, tragická udalosť, ktorá neprospieva nikomu, ani SMK, ani Mostu a ani slovenskej spoločnosti, ani slovenskej politiky. Je to udalosť, kde je mimoriadne dôležité opäť ten faktor, o ktorom táto kniha, ako je pomenovaná, teda ruka na zmier. Tam treba hľadať cestu opäť z nejakej spoločnej koncepcii, spoločnému postoju a možno znovu zjednoteniu. Možno to vyslovujem predčasne, možno hovorím o veciach, ktoré tu nepadajú dnes do úvahy, ale ja si myslím, že perspektívne iná cesta nie je, že to je jediná možná cesta a tam musí niekto s touto rukou na zmier opäť prísť. Ďakujem.